Ahojte, dúfam, že sa máte dobre. Vítajte pri dnešnom videu na našom YouTube kanále stevnik.sk.cz Makeup Channel. No a dnešné video bude takéto glam líčenie, ktoré na mne vidíte, ktoré musím povedať, že ja osobne som si zamilovala. Nebolo to také líčenie, že by som to nejak extrémne plánovala. Proste som si predsa vytiahla Bodyography Glitter Pigmenty a povedala som si, že dnes sa naličím viac menej hlavne s nimi. No a vyšlo z toho niečo takéto, čo je podľa mňa krásne sviatočné líčenie, či už na Silvestra alebo napríklad k vianočnej večeri. Takže dúfam, že sa bude páčiť aj vám. Samozrejme, ak sa vám video bude páčiť, tak budem veľmi rada, ak nám zanecháte palec hore alebo teda like, ak nás neodoberáte, tak nám hodíte odber, ikonku na odber, nájdete dole pod videom alebo v tomto rohu, ak sa nemýlim. No a ešte predtým, ako sa dostaneme k videu, tak viem, že som vám sľubovala video, kde Vojto bude hodnotiť váš make-up a to video je teda v procese, že by sa malo natočiť, malo sa točiť teda už včera. Bohužiaľ sa stala taká vec, že som v karanténe, takže točiť nemôžem. Každopádne budúci týždeň už by som mala byť z karantény vonku, ak sa teda nič nestane a nebudem chorá. Tak držte mi palce, takže s Vojtom určite toto video natočíme. Každopádne pre vás je to len dobré, lebo ak ste sa nestihli zapojiť doteraz, tak sa môžete zapájať ešte stále. Podmienky sú jednoduché. Pridajte na svoj Instagram fotku s akýmkoľvek líčením vašim, označte Stay Unique a použite hashtag Vojto hodnotí, no a my s Vojtom si k tým líčeniam sadneme, zhodnotíme ich, teda hlavne bude hodnotiť Vojto, ja som tam len taký prísediaci, ale budem trošku hodnotiť aj ja, no a najlepšie líčenie vyhrá nejaký darček, takže určite sa oplatí zapojiť. No a poďme sa teraz už pozrieť, ako si vytvoríte toto sviatočné, veľmi lesklé, trvetavé líčenie. Poďme teda na to. Ako prvý si zoberiem bronzer a beriem si ho na tento štetec z ametistovej kolekcie N207. A nanesiem ho týmto veľkým štecom do ohybu oka. Toto bude v podstate jediný matný tieň, ktorý mám v pláne dnes použiť. Takže uvidíme, ako to pôjde. Ja mám v hlave, ako by som chcela, aby ten look vypálil a vyzeral. Otázka je, či tak naozaj bude vyzerať a či to tak vypálí. Vy už ste to videli, ako to vyzerá. Ja to ešte teraz neviem. Ale priznám sa, že taký full glam look som už veľmi dlho nerobila. Takže sa neskutočne teším na to, že dnes budem úplne najviac glam žena podľa mňa v okolí. A to ja mám akože veľmi rada. Som taká glam. Tak, to by sme mali a poďme na ďalší krok. Toto bol inak veľmi jednoduchý krok. V podstate len na to, aby ste si zvýraznili ohyb oka. Pretože podľa mňa aspoň jeden matný tieň by na očiach mal byť. No a teraz si vezmem ceruzku, konkrétne túto Kohl Pencil od značky Beriem. Táto je čierna, mám ju poriadne zastruhanú a idem si s ňou nakresliť linku. Ja robím linku vždy takými malými ťahmi. Pretože podľa mňa tak sa robí jednoduchšie. Takže krátke ťahy. Potom si zoberiem z červeného rubisetu N303. A tú linku rozmažem, aby bola taká tímovejšia. Pretože ona bude v podstate ako podklad potom pre ďalšie tiene. Tak, super. Potom sa pozerám pred seba. A nakreslím si takto chvostík. Zoberiem si N102, opäť z červeného setu. A ten chvostík si zaostrím a opäť si beriem N303. Vždy to tak sebavedomo dám pre, že potom zistím, že vlastne som si neprečítala posledné číslo, ja prvé dve. A takto tú linku rozdymím. Toto v podstate nie je pre vás nič nové. Ak sledujete naše videá, tak ja som vám dymovú linku už ukazovala a dokonca ste mi písali, že ju používate, že to je taký typ, ktorý využívate v bežnom dennom živote a to ja sa veľmi teším. To isté idem urobiť v podstate aj na druhé oko. Keď rozmažem. Ťažko sa mi pri tomto kroku inak rozpráva. Sa tak sústredím úplne maximálne na to. Tá linka nemusí byť mega precízna, pretože potom na ňu pôjdeme s tieňmi, takže vôbec si s tým nemusíte robiť starosti.
No a keď mám tú linku hotovú, tak prejdem na hlavné hviezdy tohto líčenia a to budú rôzne odtiene glitter pigmentov od značky Bodyography, ktoré ja milujem a teším sa, že konečne sa s nimi naozaj vybláznim do sytosti. Ja si ich tu pre celé rozkladám. Joj, strašne sa teším. A dúfam, že toto líčenie vypáli ako taký brutálny glam, taký celolesklý, že ak máte radi lesklé tiene, tak by sa vám to mohlo páčiť. Ešte predtým, ale ako sa dostanem teda k líčeniu očí, tak keďže budem používať veľmi trblietavé tiene a môže sa stať, že mi niečo napadá, tak si beriem pudrový minerálny make-up od značky X1 a nájsem ho takto v hrubšej vrstve pod oči. A potom ho len opráším aj s tým, čo by mi mohlo opadať a tým pádom si nepoškodím make-up a bude vyzerať ten make-up stále fresh. Toto je super trik, ale neodporúčam ho, ak máte veľmi suché očné okolie, pretože ten púder sa na tom aj nejaký zachytí. Takže ak máte veľmi suché očné okolie, tak najprv oči, potom vlastne make-up, ale ak už ste naličené a chcete napríklad toto denné ličenie nejak na večer trošku ozvláštniť alebo prípadne na vianočnú večeru, tak určite odporúčam aspoň takto si zabraniť tomu, aby vám tie tiene popadali priamo na tvár. No a poďme už na tie krásne tiene, ja si najprv beriem odtieň Sparkler, čo je taká krásna šampanská. A vezmem si ho na N301, čo je vlastne taký meký plochý štetec z ametistového setu. Ametistového, mne sa tie akvamery na ametist zmenia. Ja trošku navlhčím. A nanesiem ho takto. Do tej akoby vnútornej časti, ale úplne vnútorný kútik zatiaľ nechávam bez produktu. A tieto tiene robia taký úplne až mokrý efekt a ja vám garantujem, že aj keď aplikujete len jeden, tak to bude vyzerať úplne neskutočne, že nemusíte ich aplikovať toľko, čo ja dnes, ale chcela som sa dnes s nimi úplne vyhrať a ukázať vám ich úplný potenciál. Takže práve preto dnes budem používať viac odtieňov a mega, mega, mega sa na to teším naozaj. Ja ich milujem, to už asi viete. Super, to by sme mali. To bol teda Sparkler. No a na také ešte väčšie prejasnenie si vezmem teraz tento rúžový odtieň Stratus, ktorý je taktiež krásny. Beriem ho na ten istý štetec, akože tu nejak extra veľa šteco nebudem používať. A ten nanesiem do vnútorného kútika a to je taká krásna rúžová farba, ktorá je ešte svetlejšia ako Sparkler a naozaj to líčenie mi krásne prejasní. A dodá tomu také niečo ešte také, že wow. To nanesiem. Už teraz to milujem a to ešte nie sme ani zďaleka na konci. Ako ďalší odtieň si beriem tento tmavý hnedý s odleskami do takej rúžovej, fialovej. A ten si vezmem na... N204. Všetkých trošku vždy navlhčím. Nemusíte, keď nechcete, ale nechcem, aby opadali. A nanesiem ich takto k tej línii rias. Dobre. Ja milujem sa takto hrať s tieňmi a málo kedy to robím takto na našom YouTube, že väčšinou len tak doma. A dnes som si povedala, že vám ukážem, ako vyzerá taký kreatívny proces, keď sa líčim len tak, že vyberiem tieň a proste sa líčim. Beriem si odtieň Eclipse, čo je tiež taká rúžovkastá, na rovnaký štetec a to je N204. A touto zjemním hrany toho tmavého odtieňa Get Down. Aby to išlo tak pekne dostratená. A vyťahujem ich pomerne dosť vysoko, až v podstate po tie nohy boka. A potom ich budem strácať, ale až potom. Teraz to nie je úplne nutné, teraz potrebujem najprv na tom viečku niečo vymyslieť. A potom sa budem hrať s tým, aby boli pekne postrácané v pohybe. Takže takto.
Potom si beriem ten N207 z toho akvamarinového kitu. A stratím vlastne túto časť tu, ten prechod. Ešte trošku si vezmem toho Get Down. A popritlačím ho ešte trošku viac takto do vonkajšieho kútika, ako keby mal kopírovať tvar tej linky. Nech trošku stmavím ten vonkajší kútik. Och, ja ich milujem, proste to je krása. Opäť si berieme Eclipse. A stratím hrany tohto Get Down. Ja mám doma takmer všetky, myslím si, že mi chýba len kaviár a soarea, naozaj sú topka. Čistým štecom opäť prebehnem hrany, nech tam nie sú žiadne ostré prechody. A rozmýšľam, čo ešte vezmem. Vezmem si ešte raz tento stratus a teraz si ho vezmem na prst. Ešte ho vklepem takto k tomu vnútornému kútiku. Ono tie pigmenty prstom vyzerajú absolútne neskutočne. Takže ja tak mixujem, keď ich chcem také trošku jemnejšie, tak štecom. Keď ich chcem výraznejšie, tak prstom. Tomu hovorím riadny lesklý look. Za mňa tak toto môže ostať. Ja teraz čo spravím je, že si zoberiem štetec, napríklad tento N206. A opráším si tento púder, ktorý tu je, takže ten už nepotrebujem, aby tam bol. A naozaj s ním som oprášila aj všetky trblietky, ktoré mi opadali. Takže to vyzerá naozaj dobre. Potom čo spravím je, že si zoberiem tento štetec a to je N103. A zoberiem si opäť ten odtieň Stratus. Toto je taký tvrdší štetec, dobrý na korektor, ale ja teraz taký chcem, pretože nanesiem trošku toho lesklého stratus aj takto do toho ako keby vnútorného kútika, ale na spodnej linke. Ono sa trošku rozžiari pohľad. Spravím to aj na druhej strane. No tak musíte uznať, že toto, to je sen proste, absolútny, tieto tiene, to je... A neviem vám povedať, ktorý z nich je najkrajší, lebo podľa mňa sú všetky krásne a každý z nich má niečo do seba a je to len na vás, ktorý sa vám páči a ktorý si vyberiete, čo poviete. Teraz si zoberiem opäť bronzer, ktorý som používala a vezmem si, čo si ty, N304 a trošku s výrazným vonkajší kútik, ale nič dramatické. Tak. Ešte, aby som nezabudla, musíme zvýrazniť aj vnútorný kútik a na to si beriem opäť Stratus. Na ceruskový štetec, to som mohla urobiť aj predtým, to je N303, s ktorým som vlastne rozmazávala tú linku. To sa tak krásne leskne, ja proste milujem lesklé veci. Ja som kedysi nosila stále len ako keby matné tiene a keď som chcela lesklé tiene, tak som používala pigmenty a takéto tieto typy produktov. A teraz už používam aj lesklé tiene, ale naozaj som lesklé veci robila minimálne a teraz si úplne užívam všetko lesklé. Beriem si rozjasňovač na ten veľký štetec, s ktorým som ometala produkt N206 a nanesiem trošku aj pod obočie. No a teraz už mi nezostáva nič iné, len si aplikovať maskaru, takže ja si nanesiem maskaru a budem späť. No a som späť, maskaru mám nanesenú, ako vidíte, neviem ako vám, ale mne osobne sa toto líčenie veľmi páči. No a poďme na pery. A ako prvú si beriem kontúrku, toto je Nabla Close Up Lip Shaper v odtieni Nude 1. Oramujem si ňou pery a vyplním si kútiky. Pery mám konturované, táto kontúrka je podľa mňa veľmi pekný, prirodzený odtieň. No a keďže chcem, aby to bolo celé také jemne rúžovšie, lebo na oči som používala také rúžovkasté odtiene, tak si beriem Velvet Lip Paint od značky Beriem v odtieni Angel Kiss a nanesiem takto na stred pier.
A potom si vezmem prst a rozklepem. Tak, za mňa v poriadku. No a ešte, aby tie pery boli také tiež lesklé, pretože mám lesklé oči, ja chcem aj lesklé pery, tak si beriem Dead Swell Lip Gloss od značky Beriem. Tento je v odtieni Pucker Up. A nanesiem iba takto na stred pier. Samozrejme, môžete použiť aj na blalesky, tie sú ešte aj trblietavé. Ale ja som sa rozhodla, že už viac lesklého mi nie je treba, teda respektive trblietavého. Takže nanesiem len takto na stred pier tento lip gloss. No a líčenie máme hotové. Ja dúfam, že sa vám toto líčenie páčilo. Bolo to také moje experimentovanie a hranie sa a s make-upom, ako ja bežne robím doma, takže som vás trošku zaviedla k tomu, čo robím vám, keď ma na kamere nevidíte a keď vidíte nejaké looky, tak je to práve o tom, že vyberiem veci pred seba a proste beriem ich a experimentujem. To bolo aj dnešné líčenie a dúfam, že sa vám takéto video páčilo, že sa vám toto líčenie páčilo, lebo mne sa teda páči veľmi. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Majte ešte krásny deň. Ahojte.